Ahojte, ja vás vítam po dosť dlhej dobe znova natáčam, začala som, už mám ešte vidieť na TikToku, takže som šťastná. Upsík. No dobre, takže v Toka Boka už som nie tak ako kedysi, že vlastne som mala také veci, ale proste dosť dlho som nenatáčala. Ak by ste chceli, možno sa znova vrátiť k natáčaniu. Ale to by ste sa museli rozhodnúť vy, či by ste chceli mať ďalej takéto videá, takže vidíte, už to mám tu trošku upgrade. Či by ste chceli takéto videá, alebo nie. Takže sa môžete vybrať, alebo či by ste chceli, aby som to začala natáčať. Takže, hej. Som vám chcela akože to prečítať. No, nevadí, poďme od hra, to ešte mám narobené, to by som chcela v dnešnom videu robiť a chcela by som vedieť, že či by ste teda fakt chceli, aby som znova začala natáčať. Chvíľku som dávala pauzu, pretože, no chvíľku, dosť dlho, pretože ma to prestalo baviť. Ja neviem prečo, ale proste prestalo ma to baviť a sama neviem prečo. Môžeme začať od začiatku, to máme takto vlastne, a to môžem povedať. Takú vlastne vonka, tu máme 3 výťahom, to ešte všetko nie je to robené. Tu máme obývačku, tu máme detskú izbu, ktorá je úplne, akože mi môžete vidieť. Toto bol, neviem aký účet, ale viem, že to nebol môj, že vraj, že, ale tak asi to neviem, keď som si to robila ja. Ale dlho som nehrala Toka Boka, takže toto by malo byť akože manželská izba. A toto je izba tejto, to si chcem prerobiť, pretože to mala také jedna youtuberka. Takže asi, no vlastne ona je tiktokerka, áno, youtuberka, jasne. Ona je tiktokerka a ja si musím prerobiť, lebo nechcem zase nič také, prepáčte ľudia, proste som taká blbá. A vlastne musím mu proste prerobiť, aby to bolo férové, tak pôjdem prerábať, rovno môžem ukázať akože všetkých tých rodinných účastníkov. Toto je mama, vlastne ešte to nie je hotové, takže nerektivite ma tu za to, že neviem, nie je to dokonalé. Proste ľudia, už to som videla vypnúť, každý raz to vypli, takže budem proste chodiť takto, snáď vám to nevadí. Máme takto rodinu a ideme tu dole, inak bol tu nový update, tak si všimli. Ja to používam cez Happy Mod, takže Happy Mod 5 playeru. Papam. Takže, pardon, keby ste chceli tutoriál, ako si stiahnuť Toka Boka, cez Happy Mod alebo cez 5 playeru, tak vám dať tutoriál. Takže toto máme takúto, vlastne, vec, hej. Vlastne, ako som vám povedala, tu máme takú menšiu, kde máme proste pračku, ne, a tak. Tu mám také nasedenie. Tu je kuchyňa, inak s kuchyňou som sa paprala pekne dlho. Takže možno to nevyzerá, ale bum. Tu nemám nič, ale dole by som mala mať. A tento príbeh, ak by ste chceli, aby som ho natočila, tak sa bude volať Bohatá rodina. Bude sa proste volať Bohatá rodina, hej, akože nič crazy, tu by to ešte musím robiť. Oh my god, ale to vecko sa mi páči, proste to je také veci, čo sa mi páčia, aj tá kuchyňa. Ale dobre, berem späť, musíme to trošku poupraviť, pretože sa mi toto moc nepáči a keby ste mali nejaké návrhy, ako by som to mohla zmeniť, tak kľudne píšte, lebo viem, že som mala takú, nie že veľkú fanúšičku, ale fanúšičku, ktorá mi proste písala niečo na každé video a som sa na vás nie, že vykašľala, ale som musela si dať pauzu, lebo už ma to nebavilo proste Toka Boka. Pre mňa to bolo také, že okej, ale už to není to, čo to bolo kedysi proste, tá sranda, tá radosť z toho. Proste tak som sa rozhodla, že si dám pauzu. Ak som, asi podľa mňa nikomu som tu nechýbala, lebo tak nie som nejaký obrý youtuber. Ja tu mám takú menšiu partičku ľudí, ktorí ma sledujú. Možno ma sledovali. Ale tak zase čo, nebudem sa tu hrať na nejakého veľmajstra, tak tady hovorí, že isto som vám chýbala, keď viem, že o mne nikto poriadne nevie. Ale tak čo, no, to nechcem hovoriť, tak
Ja dúfam, že budete radi, keby som začala natáčať aj bez toho, aby ste to vy chceli. Ak sa na to nebude páčiť, kľudne povedzte, akože ja presem, lebo už na TikToku mám jeden účet, kde natáčam, akože snažím sa natáčať. To nie je takéto natáčanie, že každý deň 5 storyčok, proste keď sa mi chce, tak tam niečo pridám, keď nie, tak kašľu na to. A proste tak, takže tu si s vami takto pekne pokecám po dosť dlhej dobe a zatiaľ čo budem robiť túto krásne dom. A prosím vás, zase ma nehejtite za to, ako to vyzerá, proste neviem. Ani neviem akože čo stávam, proste ja s vami kecám random dostávam nápad do hlavy, takže vy ste moji pomocníci. Bolo by som rada, aby na tomto videu bolo aspoň 5 lajkov, ja sa pokúsim tak, aby to video bolo pre vás čo najviac počúvateľné, lebo môj hlas veľký minus, ale nie. Proste rozprávam jak kreten, neviem prečo. Také divné to rozprávanie, ale tak ja môžem za to proste, ja nenávidím proste, to si mláska a sama teraz mláskam a proste neviem. Sorry, že takto furt robím, ale nie je to príjemné proste. Ja to vždycky tak zaženiem, keď spravím A tak kto by to bude pod video písať, že aké komentáre v štýlu ukončí to. Práve ty, čo to tam píšeš do tých komentárov. Počúvaj. Ďakujem. No ja ti ďakujem, že mi to hovorí, že ukončí to, preto mi aspoň dávaš najavo, že ma nemáš rád. Ale nie, proste nebudem tu nejaká seriously veľká, že ty ma nemáš rád, tak ty si skončil. Dobre, nemusíš ma mať rád a každý si ide svoje, nepotrebujem tu sa mať zase všetci radi. Ľudia, fakt mi poradte, čo by som mala začať natáčať, či nejaké hororovky, alebo takéto kraviny, či sa mám vrátiť znova toká boká reakcie natáčať, alebo si mám zapnúť profilovku a hrať niečo také, lebo ja proste neviem. Momentálne teraz je koľko? Ľudia je 20:39 a ja som sa rozhodla, že teraz natáčim video. Ja viem, že to nie je nejak moc neskoro, ale môj hlas ide posledne dole, lebo je už pripravený na to, že pôjde hajany. Ok, teraz sa musím tu zamyslieť trošičku. Čo mám? Všetko už máme. No, tak ľudia, toto je vaša dôležitá úvaha. Čo mám dať sem? Keď už mám všetko, ako všetky tie základné veci domov. Ako kúpeľka, predsieň, proste všetko. Už mám všetky izby aj všetko. Tak čo tu mám dať? Nejakú upratovňu alebo niečo proste tu mám vymysleť, ľudia. Hej, poradte mi. A? Teráš. Úžasné teráš. Toto videjko nebude nejak moc dlhé, pretože je za prvé, ešte mám ďalších 5 videí, ktoré chcem natáčiť a ešte to potrebujem zostrihať. Čož pre mňa, Čiže pre mňa strihanie nebude až také ťažké, ale tie videá budú ťažké. A bola by som rada, keby ste ma prosím nehejtili. Proste nemôžem za to baviť a trošičku si takto natočiť dačo. A ak vám to vadí, povedzte, ja skončím. Len proste, neviem. Ja proste neviem, čo mám rozprávať. Ja blabocem už kraviny. Ale takže budem tu vám dávať rôzne anketiky, pretože to natáčanie videí nie len tak, že tak ja dostanem teraz plán a idem to natočiť. Ty si musíš vymyslieť, čo k tomu budeš rozprávať. Lebo napríklad ako teraz nic si nevymyslela, presne povedať, dosť dlho som nenatáčala. Takže by som si natočila video. Sama teraz neviem, čo rozprávam. Ale proste je tu nový update. Akože cutie veci, hej, ako napríklad tieto doláre. Dolares, ale mne sa moc nepáči ten nábytok. Všetkým ľudia sa ju páčia sa, ale tak proste ja neviem, som divná. Akože niektoré veci sú pekné, ale niektoré fakt nemusím. Ja by som sa chvíľku s vami asi išla aj rozlúčiť, pretože toto video nemá byť zrovna nejak dlhé, pretože ja sa proste nechcem. Aby ste ma tu privítali, tejto vašej rodinky YouTubekovej. A bola by som rada, keby ste mi napísali do komentárov, že či mám ešte pokračovať v natáčení, alebo sa mám na to totálne vyprdnúť. Takže rada som vás videla
neviem, ako sa mám s vami rozlučiť, už dlho som to nevidela. Takže bola by som teda, ako ste odbili like a čau čau.